Bude opäť slabý celodenný mráz. Ešte chladnejší oblačnosť až zamračené a v západnej polovici územia slabnúce sneženie. Inde zrážky len ojedinele. V priebehu noci postupne bez zrážok, teplota vzduchu poklesne na -4 až -8, v horských dolinách až na -13 stupňov. V piatok bude veľká oblačnosť, postupne až zamračené a miestami aj slabé sneženie. Teplota vystúpi zväčša na -8 až -3, na juhu môže byť okolo 0. Na západe má byť prevažne zamračené a miestami občasné sneženie, maximálna teplota okolo 0, severozápadný vietor 20, v nárazoch až 50 km za hodinu. Na strednom Slovensku predpokladáme veľkú oblačnosť až zamračené, ojedinelé sneženie, teplota -4 až 0 stupňov. Prevažne severný vietor 10 až 20 km za hodinu. Na východe bude veľká oblačnosť až zamračené, ojedinele slabé sneženie, slabý celodenný mráz okolo -6 stupňov. Severný vietor 10 až 30 km za hodinu. V oblasti Tatier bude menej snežiť, súčasne sa zmiernia mrazy. Zima ale pokračuje. Vo výške 2000 metrov klesne teplota na -8, o 500 metrov nižšie na -3 a pod horami bude tesne nad nulou. Biopredpoveď udáva 3. stupeň, množstvo ozónu 23% nad úrovňou dlhodobého priemeru. Tlak vzduchu sa nezmení. Predpoveď na ďalších 6 dní naznačuje, že v noci bude stále mrznúť, v horských dolinách má byť až do -15 stupňov, ale cez deň má byť na juhu dážď. Pritom hrozí vytváranie poľadovice. Pekný večer, dovidenia aj zajtra.